Ahoj, krásny deň. Vítam vás pri sledovaní dnešného krátkeho videa, v ktorom si povieme, ako na to, keď sa nám do hlavy dostane nejaká nepríjemná, negatívna myšlienka, nejaká obava, že sa niečo môže stať. Moje meno je Lenka Rumanová a sprevádzam tých, ktorí chcú na ich ceste za lepším, spokojnejším a vyrovnanejším životom. Pozrime sa na to teda, ako to robím ja, keď mi napadne nejaká myšlienka, ktorá je sprevádzaná obavami, čo by sa mohlo stať, čo ak sa niečo stane, čo ak sa niečo nepodarí. Kedysi som to robievala len tak, že som si tú myšlienku predstavila ako vetu napísanú pred sebou a preškrtla som ju hrubou čiernou fixkou, ako neplatnú, že neplatí. Neskôr som si k tomu pridala aj také, že keď je tá veta preškrtnutá, predstavím si, že ju zabalím do takého balónika, ktorý pošlem hore do svetla, kde sa vo svetle rozpustí a už ma viac neobťažuje. Pre ľudí, ktorí sú skôr auditívne typy, to znamená, že viac reagujú na to, čo počujú, mám taký typ, môžu si predstaviť alebo povedať v mysli, keď si uvedomia niečo nepríjemné, nejakú nepríjemnú myšlienku, ako si hovoria vymaž, vymazávam, môžu použiť slovičko delete, ako to poznáme z počítačov, z počítačovej techniky. Môžu si to dokonca spojiť aj s obrazom, vtedy to je väčšia sila. Poviem si delete, vymazávam a predstavím si, ako stlačam to tlačidlo na klávesnici delete. Kinestetické typy, to sú také typy, ktoré reagujú cez pocity, cez svoje telo, cez dotyky. Si k tomu môžu pridať, mám nepríjemnú myšlienku, uvedomím si ju a buď ju preškrtnem, vymažem, poviem si vymaž a tieto kinestetické typy si môžu k tomu pridať nejaký dotyk na tele. Stisnú si prst, trebárs, alebo chytia si ucho, ja neviem, pohľadkajú sa po lakti. Môžu si vymyslieť niečo svoje, čo im vždy napadne pri tom. A tým, že si to budete trénovať a častejšie to budete používať, tak si vytvoríte tzv. Vymazávaciu kotvu. To znamená, niekto mi niečo nepríjemné povie, a ja to nechcem prevziať za svoje. Hej? Napríklad v lete. Joj, to sú zase horúčavy, veľa ľudí bude kolabovať, proste je to veľký nápor pre telo a túto myšlienku ja nechcem prevziať za svoju, tak použijem túto svoju techniku vymazávaciu. Ja si to teda hneď škrtám a posielam v balóniku hore. Vy ostatní teda si môžete povedať vymaž, spojite si to s týmto. Áno? Alebo v zime, blíži sa zima, nastáva chrípkové obdobie, to zase bude chorých ľudí, lekárne budú plné ľudí, ktorí si budú kupovať lieky, čakárne u lekárov budú zase plné, tam ochorieme ešte viac. To sú všetko myšlienky a presvedčenia, ktoré prichádzajú väčšinou z okolia od druhých ľudí a my ich nechceme prijať za svoje. V týchto prípadoch je naozaj super použiť túto vymazávaciu kotvu. A tá myšlienka v podstate ako keby prestala existovať. Tak, držím vám palce, nech vám toto vymazávanie pomôže zbaviť sa alebo obmedziť tieto negatívne, nepríjemné myšlienky a budem rada, ak mi dole v komentároch pod videom necháte vaše tipy a návrhy, ako s takýmito nepríjemnými myšlienkami pracujete vy alebo ako by sme mohli pracovať my ostatní. Tak ďakujem vám za pozeranie tohto videa, majte sa na budúce, krásny deň!